Dobre, vitajte pri našej hre trapnej. Áno, potom do piče, už druhýkrát. Ja som Alorbla a do piče už. je tu s nami Meries a Loki. No, čau. Druhýkrát, lebo nejaký debil to minimalizoval. A debilom som ja. Áno. A našťastie to ešte načítava. Ty kokotáče, dá to zabila, hej. Vraveli sme, že máme proti sebe epický tím, že sa môžete tešiť na náš epic fail. Tak. Na Slovensku. To je Vladimír, to čo je, ty kokot? Král Uhorska, alebo Kerry kokot? Kerry piču. Hej, spravíme súťaž, že kto získa viac dislikeov. To čo je? To je Vladimír, to je pekne vyfetovaný týpek. To hovorím, to je zaujímavé Uhorsko, jen to ty. Ej, Maďari už neútočia, to čo je, ty kokot? To pič. Jaj. Tak, Cassiopeia, tak najväčšia kurva tam leží. Tu budem mať určite ja proti sebe. Však jasne. Ne, ty nebudeš mať prede Cassiopeia. Tam mi najebe na tých chocholček. Nás vyjebu, jak malé dety. Hej, kúkaj, aké máme my tento v týme modrého kokota, ale avatara, hej. Ľudia, ja to budem musieť vypípať asi. Čo si je? A potka na vyjebané. Potkáži, čo tam je ten hríbal, ktorý kokota skáče s tým kompasom, čo to máš ďaleko hľadom. Toto je letecké okuláry, aké by letel. Však ja lecím, vieš, jak triskáč. Ty to je tá triskáč. Rýchla rota. Už dáme? No, ráme. Ideme na ten fail. Maťo, dole, či hore? Hore. Hore ideme. Hore Však ideme do stredu, vy debili. Jaj. Jaj. Ja tam musím rýchlo dobehnúť. Dá sa mi to, alebo to seká? Neseká toto, ja sa tak potácam, ak nejedom. Ne, to bude tým, že ja ešte aj nahrávam, čo ja vím. Nezvláda ty to počítač, čo? No, tam je stará šimka. Maťo, ten tam si šapat. Poďte sa schovať. Máte. It takes a lot of effort to Klik. move like this in heels. Sem no vyjeba. Počkaj, naženem ho ja. Počkaj, ešte Nemá cooldown. Teraz. Nemá cooldown. To je paráda. Idete. Idem. Majči. Počkaj. No. Máme to. Dobre, poďme hore. Darkness. Pekne ešte na videu. Vydal. Nech sa chlapec posere. Keď sa ujde na útok. I'm Počkaj, idem zatiaľ pre boty. minions have spawned. Ty nemáš. Stíham boty. Ty si nekúpil boty? Nie, ja si vždycky nekupujem boty prvé. Ja, že ty máš First Blood. Aha. Tíže je vrát. Into the night. 400 kód do začiatku. No, a ty? Ne, ja. Ty. Ja 100. Inak aj ja. No dobre to bolo. Aha. Pekne. Maťo tam vybil tak najväčší výkod a takže 4 sekundy musím čakať na cooldown. Maťo zadal to tam nič. No, koho? Toho milióna? Čo? The night Nie no, to je dobré, aj to je volačo. Ježiš! Bože. Ty kokot, Cassiopeia, ten nový kokot. Ty si sa zblážil, Majči. Ježiši, from to the sa nabral jak najväčší kokot. No. Prečo jak? No, piči, ty kokot, to je konec hento. To je konec, skončili sme, Maťo. No. Utekaj, ide na hadice, alebo kera piča. if Ja som si aj flashnet minul. Aha. Prišiel som na to, prečo mi to akoby seká. Ono mi to neseká, ale mám Ty. 27 FPS. shadow No, piči. beckon. To čo je za to kokota? Neviem, že to čo je také. Včera som nahrával, čo to v pohode. Ty môj kokot. Druhý level. Ježiši, Jo. tá Cassiopeia, to je vražda. Najlepšie, že neviem, čo robí ten nový. It takes a lot of effort však. to move like this in heels. Teda vie, čo robí, ale videl som to len na tom videu. Ty kokot, tak nás tlačia.
On má plošak ináč, tak bacha na to ten prvý skill. Kúkam. Into the night. Ja tu mám tého Oni sa neženú moc dopredu do piči. To je na piču. My dvaja stielovci a pred nimi sa ani schovať nemusíme. Tak tí, keď vybehnú, hej, to čo mám? Prileveli také žlté. No ja Nie, to tak XP. nepoznám. Vidíš XP? Lol. Aha, to teda som si všimol. Halus. It takes a lot of effort to Ty move môj like kokos. this. Zabil. Jasné. This Klasika. Však keď je taký epic team proti nám. Ty môj kokos. Ja sa tam aj bojím ísť, Maťo, prísam Bohu. Však tam ani nechoď. Hej, ja tu mám čuráka. Čo tam ja teraz môžem? Vystrčíme sa a sme mŕtvi. Ježiši Kriste. On skáče ten kokos. Všímam. To ja mám styl, aj mi to na boky kokos. If I must. Ježiši Maria, tak nás úplne mašťa. Ale úplne. Ježiši. Tak Kasio, máš nejaký, kurva, jaký dostrel? Into the night. Potom bacha, hen ten typek odišiel. Mhm. Díky. Ježiši Kriste. To nás úplne jebu do piči. Tie XP sú halus, aspoň vidím, že koľko mi chýba do level. The night is my Koľko ja veil. neviem ani čím sa to už ovláda. To je ASD? Nie, Flasha som nevedel. QVR. Do piči vyjebanej. Fašistickej. Do piče, už má boty ten ževrák. Čo majú oni, aké spely? Oni majú klaritku Into the night. a Hunter má Ignite, no. Jebu nás. Vidím to. No poďte, poď. Maťo, nechaj sa tam nasprehať, lebo skončíš. Tak, nemajú to vardu. Počkaj, Maťo, nechod tam. No. Aj tak ma nevydá. A na koľko máš ten skill, ty kokos? Ja som epic, na 50 sekúnd. Čo si jebe? Ale na full. Teraz to mám na 20. To je Shadows. najväčšia cigánka v hre. A keď som sám a viditeľný, tak to je najväčší shit v hre. Ale akože poviem vám, že ja kradnem killy profesionálne. Ty kokos. Je tá Kasiovka, to je vražda, hej to. Ten, čo má ty kokos. To je konec. Fuh. Zase išiel do prdele ten chudák ze stredu. Bacha. Už je tu. Bacha, máte údej. To sú čuráci. Vymrdaní čuráci. It takes a lot of effort to move like this in Mali by sme sa nafidovať na tom kokotový strede, ale zostaviť Tomáš tam, takže... Ináč fakt. Lebo... Hej, tých dvoch tam proti proste nemôžeme ísť, Maťo. A musí vždycky jeden tu byť z nás a jeden ísť tam do stredu, len to za Tomášom. Dáme 6, dobre? Lebo Dobre, next, dobre. zase na X aj. Jasné. Tak v pohode. Ježiši, ja utekám, už sa vidieť tá halica. Ježiši. Ešte... Nedarí sa nám, Maťo, nedarí. I've got the touch. A kedy sa nám darí, len povedz. Ja nevím. Au. Lebo ja som všetkých It takes a kríkov lot of kokosu. effort to move like Ja toto držím v pohode. Ježiši, ne Maťo, ne. Ja sa tam bojím, ja sa normálne... Hej, Uhorsko útočí, ty kokos. beckon. Ja už len nedýcham. Ja som za chvíľku 6 a pôjdeme tam. Jej. From the darkness. Ježiši. Čiže to je vypičenec tento. Hej, bacha, Bacha, ideš preč, Tomáš, išli bacha. do trávy. A uberol sa tu. No. A tak som sa radšej stáhol. Ježiši Maria. Klik. Do piče. If I must. Ináč normálne rozmýšľam, či to YouTube nezablokuje, keď ten plot nadávok. Kokos. The night is my veil.
Koľko ti chýba expo do 6? Misery love. Za chvíľu budem mať. Ale rozmýšľam, že či to je dobrý nápad tam vôbec ísť. Pretože nechať to takto turet o samote. Ale však jeden to tu zvládne, nie? Sa budeme strídať vždycky, lebo nemôžeme proste proti ním mať, sa raz rozjet... Idem tam, ja som 6 Chod. a som rýchly. Jak je na tom? Shadows beckon. Ježiši Maria. Nevedem ho potom cez rybík. Ešte ne? No, však jasne, teraz on sa stiahne, keď som dobehnem. Into the night. To je najväčšia. Môžem Ísť do trávy. Ja viem pre cooldown. 10 sekúnd počkať. Kde je? No, jasné, najlepší. Ježiši Maria. Není sprostý ten typek. Tak idem aspoň pre veci. Nično. Na piči, ja som dal... Už si ani hovno nekúpim. Night is my Oni ma, dúfam, že ma nebudú vidieť tí kokoti. Kde sú? Išli preč ľudia. Tak SS, ne? Dobre. Je tam rybík, takže... Tak to bol fail, Brand ušiel. Nevadí. Pohoda. the darkness. Ty kokot, jak to, že ma vydá do piči? Majú oko. Po ňom, Majči. Bacha, ide mám Brand. Som za tebou. No, stiahni sa. It takes a lot of effort to move like this in Pekne. shield. Piče Ignite. Škoda, že som to nevidel. To bolo hustý, no. No. Shadows beckon. Pohoda. Docela prdel. If I must. No. Najlepšie, že ja som to nevidel, takže to nie je nahraté. Si zabil. It takes a lot of effort to move like this in shield. Vám tam dávajú na pekáč.